Každý vysielač a príjimač je od výroby spárovaný. Môžete ich rovno začať používať. Teraz si ukážeme, ako s príjimačom spárovať ďalší spínač. Zapojte príjimač do napájania. Zatlačte čierne tlačidlo na príjimači a uvoľnite ho, keď modrá ledka začne pomaly blikať. Dvakrát stlačte spínač a teraz už môžete ovládať svietidlo. Ako vidíte, svietidlo ovládam oboma spínačmi. Teraz si ukážeme, ako zrušiť párovanie. Zatlačte čierne tlačidlo približne na 10 sekúnd. Ako vidíte, modrá ledka bliká najprv pomaly a neskôr rýchlo. Vtedy pustite tlačidlo. Zrušenie párovania je hotové a príjimač sa nedá ovládať žiadnym spínačom. Dajte ale pozor, pretože takto vymažete všetky informácie o párovaní. Zatiaľ sme vám ukázali párovanie jednoduchého spínača. Teraz uvidíte, ako spárovať dvojitý spínač. Dvojitý spínač dokáže ovládať dva príjimače. Každým tlačidlom môžete ovládať iný príjimač. Zatlačte čierne tlačidlo na príjimači. Uvoľnite ho, keď modrá ledka začne pomaly blikať. Dvakrát stlačte jedno z tlačidiel a teraz už môžete ovládať svietidlo. Aby ste spárovali druhé tlačidlo, stačí zopakovať predchádzajúce kroky s druhým príjimačom. Dajte ale pozor, aby ste pri párovaní nestlačili druhé tlačidlo.